Records. Welcome to Los Angeles, rookie. The city of angels. No angels here anymore. Unless you count Angel Mendoza. Target moving south on her. Angel runs a tattoo salon in Hollywood. He's a recon mutant with six hands. Angel gave me this. X1 Alpha, you got yourself a code 7. This is the LAPD. Nice work, Rookie. Now, where was I? Oh, yeah. Big LA. Mutants, gangsters, chem lords, whacked out cyborgs, high tech, this and that. We got it. Remember, kid, serve, protect, survive. X1 Alpha, 2-1 in progress. 14 officers down. Need assistance. Code 77. This is the LAPD. Put down your... Thank you for your support. Tak, dámy a páni, vítajte u Future Cop LAPD hry z roku 1998 od spoločnosti Electronic Arts, aj keď z toho hru vyrobil Visceral Games. Dnešné. Bola to ich prvá hra, tak ešte malé úpravy. Visceral Games vyrobilo cenné sery ako Battlefield Hardline alebo ešte ďalšie hry, napríklad Dead Space alebo Dante Inferno. Tak, zahrám si single player. Dneska sa pokúsim odohrať aspoň 5 misií. LAPD's best weapon in the war against crime. The crime lord's edge and firepower is over. Now you've got the weapons to serve, protect, and survive. X1 Alpha can go almost anywhere. When precise movement is required, use the action button. When you're under fire, your best friend is the jink. Give the bad guys a moving target. If you've really got a motor, press the change target. Tak to preskočím, pretože to je taký tutoriál. Musím chat prehodiť. Tak, dobre, ideme na to. Zóny sa nám budú odomykať. To sú jednotlivé misie. Pozrime si briefing prvej misie. Proceed to the observatory. Officers are down. Hostile air and armor units confirmed. Be advised. Civilians are caught in the crossfire and the situation is rated X. That's why we need you, darling. Your target is one Miles Mysterio. He's converted the park. Takže budeme musieť zlikvidovať Milesa Mysteria, ktorý vlastne prekonvertoval teleskopy na nejaké plazmové diela, či aké. Nice. Na začiatku si klasicky vyberáme zbranie. Môžeme používať 3. Prvé je minigun, plameňomec, gatling alebo elektrická zbraň. Tie zbrane sa taktiež odomykajú po každej misii. V druhej kategórii sú ťažké, sú tu rôzne tieto raketky nasmerované. Ja obľúbujem tento Concussion, ani to neviem preložiť, tento beam jednoducho, tento lúč. Asi ho nemôžem zobrať. A potom tu máme špeciálne zbrane. Ja mám najradšej asi mortár. Dobre, poďme na to. Je to verzia na PlayStation, aj keď vznikla verzia aj na Windows, aj na Mac v tom istom roku. Každá misia sa dá dohrať za 20 minút, ak viete čo robiť a viete kam máte ísť, tak aj za 10 minút. Yeah.
That's your way in. LAPD. Ineffectual as always, I presume. I can see the gate. The gun is in your way. Take it out. Sa budem tie jednotlivé misie snažiť dohrať čo najrýchlejšie, keďže už ich poznám, už som ich raz hral. Tak. Sme zobrali upgrade zbrane na našej prvej. Po leveloch sú takto šikovne rozmiestnené. Ale nie sú ukryté, vidíte ich vždycky na mape. Ako žltý trojuholník. Míny musíme zničiť, tie by nás zničili. Intruder alert. Tak, recenzia bude vlastne v sobotu. Takže tam sa dozviete všetko podstatné dneska. Dneska budeme len hrať. That's an elevator. Use the control box to activate it. Tak, obnovili sme si raketky, aj keď to ešte teraz nepotrebujeme. Zaj, jediná nevýhoda tejto hry je, že keď zomriete, tak idete celú misiu od znova. Takže máte nejakých 15-20 minút stratených. A to je naozaj jediná nevýhoda. Možno v PlayStation verzii je ešte tá nevýhoda, že pri väčšom počte nepriateľov hra nepríjemne seká. Tak, tento štít tu ešte nechám, keby som náhodou neskôr mal malo života. Special weapon, police reloader. To hnusné miny musíme zničiť ešte, predtým než pôjdeme ďalej. Watch it, they've got air support. Air support, kde? Idem späť, potrebujem ísť späť. Ďalšou nevýhodou niekomu sa môže zdať, že sú otravné tieto pasáže, na ktorých s robotom balancujete naozaj na hrane a stačí jediný zlý pohyb a môžete zomrieť. Pretože je tu fall damage. Ja som to tiež práve že hral ako malý. Strašne dávno. A hlavne bol parádny multiplayer. Ešte donedávna som mal niekde CDčko, ale teraz ho neviem nájsť, niekde som ho stratil. Alebo som ho vyhodil. Nechcene, alebo mi ho niekto vyhodil, nechcene. Obal som už samozrejme nemal, dávno. Tak, poď, nám trošku pomôže.
potrebujem zničiť. Ešte jednu tú vec. Som práve že tiež hral len PC verziu, ktorú som teraz nemohol spustiť, čo vôbec sa mi to nepodarilo na Windows 10. Tak som si povedal, že si zahrám PlayStation verziu, keďže tu som vôbec nehral. Chcel som si pozrieť, že aký rozdiel je oproti PC verzii. A maximálne taký, že je to trošku rozmazanejšie než PC verzia, to je samozrejme. A možno pár misií je tam iných proti PC verzii. A to už si teraz nepamätám, aké tam presne boli misie. A táto prvá je určite rovnaká. A tam dole by sme nechceli spadnúť. Môžeme ísť už dole, ale dostaneme full damage. Asi idem po ten štít. Chcem skapať hneď na začiatku. Môžeme sa samozrejme prevteliť do vznašadlovej formy. To som ešte neukázal. Tedy sme rýchlejší, ale nemôžeme skákať. A tiež sa horšie ovláda ten mech. To je úplne najlepšie, keď zničíte tú vežičku. Tak, prvý menší boss fight. To bude trošku tuhšie. Padni. Ne, faktuj. No, musíme ho zlikvidovať. Už nemám, za chvíľu už nemám žiadne raketky. To je zle. Red gate down.
týchto ľudských protivníkov môžeme aj... Môžeme aj prechádzať normálne našim mechom. Musíme sa obťažovať zabíjaním. Tuto hore sa nachádza najlepšie vylepšenie na mortar. Teda jediné vylepšenie na mortar. Nie. Ešte raz. Security breach. Reinforcement summoned. I hate hype. That's a special weapon power up. O, všetko? Ešte u teba niekto ide. Blue gate failure detected. Blue gates. To nám ešte neotvorilo. Zelená. Sa nám otvoril. Green gate down. Total security failure. That's it. The last fence is down. Hovorí ako nejaký robot. Nemôžem sa dočkať, až ťa stretnem osobne. Miles Mysterio. Musíme týchto krpcov najskôr zlikvidovať, ináč by nás otravovali. A tu už je bosak. Tak, jedna vyžička. Druhá vyžička a teraz príde to najlepšie. Ešte mám dole štít, ale tak to by sme mohli dať aj bez toho. Prvý level odohratý. Perimeter secure central, but no sign of Mysterio. Copy one, Adam 5, no sign of Mysterio. Ďalšia misia. Po každej misii je tu takéto pekné outro. Sa mi vždycky páčilo. V PC verzii to asi nebolo. We have a code 2 in Zuma Beach. The perp is Xerxes Zeno. You know, the king of designer drugs. His new batch of Extreme Z is killer. Literally. No customer complaints. They're all dead. Exercise extreme caution, X1 Alpha. The place hums with automated protection, heavy ordnance and drug-crazed zombies. Tak, tento Xerxes Zeno, to budeme musieť zabiť, alebo zlikvidovať. Je to drogový nejaký lord, ktorý vyrába tak silné drogy, že asi zabíja svojich zákazníkov. Dobre, že tu máme plameň, my si môžeme dať. To si určite dám a môžeme ísť na to. Dve nové zbrane si vyskúšame. Aj keď s plameňom je to moc nerad hrám. Tak tento začiatok tejto misie je úplne parádny. To sú civilné vozidlá, ktoré sme nemali ničiť. To ešte môžete vidieť v pozadí. Ďalšie na pláži, ďalšie civilné vozidlá. Mám motorky. Mám nejaké bicykle? Skôr motorky.
sa to pri väčších davoch seká. To je nevýhoda tejto verzie PlayStationovskej. No, poslali nás útočných dronov. Útočné drony. Neviem si, kam sa takýmto skokmi dostanem, ale uvidíme. No, asi nikam. I read a power source nearby. Might be connected to the front gate. Nie. Skoro som spadol do diery, ale asi by sa nič nestalo. Sa tu budú stále objavovať. Máme nájsť cestu do prednej... Cez predné dvere. Poslal všetko, čo má. Ako tankov. To mu moc nepomôže. I count four power sources emanating from the power grid. Táto arena bude nepríjemná, do ktorej sa teraz dostávame. Veľmi nepríjemná. It's a trap. Čili sme akési magnetické pole, alebo čo to bolo, čo nás priťahovalo do stredu tej miestnosti, takže sme nemohli vyliesť. Find the circuit breakers to override the lockdown. Nejak
tu bude strašne veľa nepríjemných týchto vojakov malých. Ja nejdem zabíjať. Sačkej, ich prejdem. That's the way out. How do we end the lockdown? Circuit breaker 2, deactivate. Tak ešte dva potrebujem asi nájsť. To spínače. Circuit breaker 3, deactivate. A tu je posledný. Circuit breaker 4, deactivate. Barrack lockdown, deactivate. Intruder alert. Ja len tak ľahko nezastavíte oši. Zeno's bringing in air support. Take him out or you're a sitting duck. That's a heavy weapon power up. That's where Zeno is hiding. How do we get in? Tak, teraz Zeno nás pošle všetko, čo má, všetky tanky, absolútne všetko. Skôr tieto bojové dróny, čo to je, zač. No, jednoducho zničíme. Teraz prídu tanky. Za chvíľu. Air support disabled. Release ground reserve. Vypustite Krakena. Kam idete? Škoda, že nemám minigun. Ten plameňomet má veľmi malý dosah. Tak ešte jeden by tu mal byť. Tak, štít si ešte nejdem brať. A ten oheň je veľmi nepríjemný. Si radšej uložím. Those must be incinerators. Watch out. Hey, it wouldn't last long in that heat. That was fun. Let's take him down. That's a gun weapon power up. Tak, tu bude súboj s bosom. S takým mechom. Menším. A tempo je rýchlo. A je to tak. A vlastne to ešte pokračuje. Môžeme tu si posedieť. Teraz je to rozsekané. Trošku. Trošku dosť. A tu je k Zinu. A tie komore hore. Schováva. Nice. I don't think anyone will miss his house call. Tak, druhá misia za nami. Chopper 2 moving in. Nice work, X1 Alpha. Looks clear. Over. 1039, Chopper 2. Looking good, X1. What a mess. What a sight. What a sight. A
Tak, tretia misia. X1 Alpha, hit the tar pits, baby. Mayor Bavakwa's daughter Carmen, Starlet. My musí zachrániť Carmen. Leaving the Brown Turtle nightclub early this morning. She was taken by that cult of worm mutant freak of whatever worshippers down on Wilshire. Z nejakého kultu, ktorý ju chce obetovať. A Tiffany Klein je ich vodkyňa. Nejaká bývalá pediatrička. Deep in the tar pits. Find it, rescue the babe, and send her holiness to hell. Code 7 double X on this one, darling. Tak, to bude ťažká misia. Dosť ťažká, takže si tu dáme toto. Máme mini, ale tie nebudem používať. Radšej si nechám mortar. X1 Alpha. Doesn't look like they're expecting us. X1 Kill them all. We have a crowd control situation in the area. Ženskí fanatici pustievajú. No, však uvidíte čo. Ja nemám to prezradzať. Chcete sa prekvapiť. That looks like a door switch. The doors are opening. Ja som si ešte nechcel brať, nevadí. A takto dvakrát budeme musieť prejsť v rieku. To je, dáme pani, rieka Los Angeles. Tak to vypadá v budúcnosti. Neprestrelí. Dobre, ideme späť a idem to prebehnúť. Musím si načasovať tieto spínače. Musím ich preletieť čo najrýchlejšie, aby som sa neotvoril postup ďalej. Tak, musím teraz aktivovať mlín. Nejak sa dostať hore. To je nepríjemná časť. Môžeme kedykoľvek spadnúť. Tam neprestrčím v tej mojej forme znašadlovej. Mlyn sa točí. A okrem toho sme si aj takéto pastičky aktivovali. Nepríjemné. Ja nám moc neuberú, takže sa nemáme čo obať. Máme keď tak na začiatku štít v tejto miestnosti. We
dostávame sa do chrámu teraz, toho kultu. A za chvíľu uvidíte bosáka. Tak nie úplne za chvíľu, ešte nás čaká dosť zlá cesta cez rôzne ruiny. A už čoskoro. Ďalší štítek. Musíme si dať pozor na túto červenú vodu. Keď je to rieka, nejaká krvavá rieka, alebo z čoho tvorená. River of Flesh, nejakého mesa. Asi z mesa obetí. Obetovaných. Zajtra nám vychádza Red Dead Redemption, vlastne už dneska o polnoci sa začína predávať. Táto pecka na Metacritics dostala... Samé absolútne hodnotenia dostala, takže... Tak to bude pecka. No a ešte posledný spínač. Ten bude sem. Nice. Mám si ešte preštítek. Pretože tu už sa nevrátime do tejto oblasti. Elevator activated. Pomená aj zvýsosť, jej veličenstvo. Budú trošku otravní nepriateľia. A budeme to musieť prežiť nejako. Tieto pasáže musí nejako prežiť. Pár otravných nepriateľov. Potreboval by som život si trošku doplniť. We haven't been this way before. Viem, že tu som sa v tejto časti som sa trošku zasekol. Hľadal som východ. Á, dobre, som ho našiel. Thank you.
nice, tu bude život. Super. Nebude, nevadí. Tak toto ďalej bude život určite. Nice, tu bude život. Nebude, dobre. Tak tu určite ďalej bude život. Toto je dosť nepríjemný skok, musím si to uložiť. Tu bude život. Nice. A ešte nás čaká jeden skok. A tu už vlastne je skok, dobre. Tak tu už je bossak celej hry. Nie je tá chobotnica dole. Budeme musieť zničiť tú ženskú, čo je hore. Už to nevidíte, tam hore, nad tou chobotnicou. Oni to je Carmen, tá priviazaná osoba. Dúfajme, že nás tá chobotnica nezabije skôr. A dobre. Zabili sme ju. Čo? Tak, tretia misia. Splnená. A presunieme sa na pláž. Venice Beach. Big Vic Tatuna wants our help. He's looking for LAPD to referee a powwow with the other clans. The department is sending you in. Big Vic and his clan can't be trusted. Bunch of psychotic, muscle-bound, steroid-popping, roller-slashing gangsta cases. The powwow is on the pier at Big Vic's casino. That's your destination. If this clam bake turns sour, reel in Big Vic. In a sea of sharks, he's the catch of the day. Tak, čo nám tu odomklo, tieto mini raketky, tie si môžeme vyskúšať a plasma flare launcher. To je o ničom, takže si nechám mortár. Tak. We've been set up. My bet is Big Vic put a hit on you. Táto misíka sa dá celkom rýchlo prejsť. This deal smells fishy from the get-go. A bossak na konci bude celkom luxusný. That's three. The canal door should open now. To sú tie malé mini raketky. Sú síce účinné, ale strašne žerú. Strašne žerú muníciu, takže za chvíľu nebudeme mať žiadne raketky. To je na nich najhoršie. Tak, tu je ďalší switch, neviem, či tam preskočím. Ešte jeden asi. Switch. Môže by tu? Áno. Výborné. V tejto misii budeme musieť len šťukať rôzne switche a potom zlikvidovať hlavného bossaka. Taká nudnejšia misia, no. Thank you.
power field is off. We don't recognize your authority here, man. Tam hore sa asi nedostanem. Ajajaj. Dobre. Now you trespass on private property. Shut down that electro fence. Electro fence. Neskôr si tieto miny budem musieť dať preč. Odstrániť. Mortarom. We need to get through that opening. Too high to jump. Should be another switch. Check your radar. Aspoň takto nám to stačí. The power field is off. Why are you doing this? What are you doing? Bože, som ani nedopovedal. Aj, dostali sme sa na voľné priestranstvo, konečne. Aj keď moc ďaleko sa nemôžeme dostať. That jetty, it's the only access into Vic's territory. That's some zle urobil. That's a heavy weapon power-up. Gotta drop that barrier before we can see Big Vic. No dobre, budem tu musieť obísť teraz trošku. Budem sa môcť nezdržiavať. Budú stále lietať hen tie letúny. Chod tu bude v takej úzkej uličke. Pochád. Bacha na tie míny. Asi na druhej strane. Počkať, tu sú tu nejaké vylepšenie. Nice, to potrebujem. Tu si budem šetriť už na hlavného bosaka. Naozaj potrebovať. A tu bude vchod. Where did you find the nerve to confront me in a battle? You've got to cross the electro bridge. Sensors show a switch in your area. That switch lowered the drawbridge. Tak, ešte jeden switch. Switch je tu. That switch deactivated an electro bridge. Nice. Now you're getting the hang of it. Power up.
another drawbridge down. Looking good. No to už by mali byť všetky. Ešte tieto miny musím zničiť a už potom môžem ísť do kasína. Nice. My lactic acid munitions will cool your jets. Tak, prešprintujeme to rýchlo. A pôjdeme k Bosakovi. Tu už nie je čo riešiť. Ja si to musím uložiť, aby som náhodou nezaučal. By som musel ísť potom celú úroveň odznova. Tak a tu už je Bosak. No, bacha na to. Mám malo života. Mám malo života a neviem, že kde je ďalší život, takže bacha na to. Musí tieto malé helikopterky zničiť a ideme na Bosaka. Ale to musieť prežiť, no, s týmto životom. No a tam je, tu je. Nie. S tým malé helikopterky, nepríjemné. Dúfam, že ho to zabije. Nice. To bolo tesné. No, právnik ti asi už nepomôže. Piata misia. X1 Alpha, we have a code 7X situation at the Hell's Gate maximum security facility. The prison is under siege by a terrorist group called Apocalypse. They're attempting to free their leader. Oni sa musí dostať do najstraženejšieho väzenia. Apocalypse sa dostal nejaký klan Apocalypse, ktorí chcú oslobodiť svojho vodcu. The last communication came from the infirmary. Start there. Prevent Vehar's escape at all costs. Apocalypse is extremely well equipped. Focus on their dropships. Without them, there's no way out of Hell's Gate. Tak nie klan, ale teroristická skupina Apocalypse. Gatling laser. To nechcem. Chcem toto a toto. To sa dá tiež veľmi rýchlo prejsť, keď viete, čo máte robiť. Táto misia. Skoro. Som vlastne nechcel tieto raketky, nevadí. Okay, we got company. Looks like the LAPD. Unit 1 will hold them off. Unit 2, find Behar. Chcel som ten lúč, ale nevadí. Už mám raketky. Latest military battlesuits. Those are the old LAPD units. Don't get nostalgic on me. Take them out.
jednotky sú vážne slabé. Nie. Nie, nie. Tak. Shuttle weapons loader in position. Shuttle loading sequence initiated. That's a gun weapon power up. Tak, ajme na to. Warning. Prisoner gate is open. Prisoner gate is open. Freedom! Alebo jedna raketka stačí. You're in the exercise yard. Give these guys a workout. There he is! Leave him! Seká to, seká to. Lockdown has been activated. To je hrou. Guard lockdown has been activated. Awaiting guard password. Už mi dajte to password, to heslo, na výťah. No, poď, modrý. Guard password accepted. Nice. Elevator enabled. Search this cell block. They've hidden Commander Vahar somewhere. Tak, títo modrí, či zelení vojaci sú celkom otravní. Som spadol, musel by som ísť. Nie, že od znovu, ale bolo by to nepríjemné. A títo sú nepríjemní. Nedá sa cez nich normálne dostať. Defend the drop ship with your worthless lives. Tie raketky sú strašne slabé. Nehorazne slabé, tu budeme mať problém. Potom zlikvidovať bosaka. No nič, vybral som si ich. Vás hoši zdvorilo, obidem. Aj vás trošku obidem. Tak. Confirm your target. Some guards are friendly. Tak, to je čistý masaker, to už nezvládá to ani tento môj emulátor PlayStationovský.
ma skoro prizabilo tie ohne. Nič, no. A tu je život, tak to je v pohode už. They are the medical hover jet. They're moving to the southern landing strip and they've got friends. Nice. Tak, nasleduje safe. Trošku nám to ostriha účes. Tak a toto je koniec misie, teraz budeme musieť niekoľko dropshipov zlikvidovať, niekoľko týchto veľkých lodí. A keďže ja mám tieto slabé raketky, tak to nebude nič moc teda. Proti ním. Ja som spadol. Ešte, že som si to uložil, ináč by sme išli takto od znova. Ešte, že to mám uložené. Sa pozrieť, či tu nie je náhodou nejaká munícia, aspoň na tie raketky. By mohla byť niekde vzadu, ale pochybujem. Tak to budeme musieť prežiť, no. Dropship's coming in fast. It's all up to you now. Máme si uloženú pozíciu. Ideme do ďalšej misie. X1 Alpha, this is Central. Code 7X on a high profile 1099 in progress. Megalito Amora Manos, that diminutive maniac is... Tú misiu som nechcel. Moment. To tiež nie. Sa pozrieť, že aké tu ešte máme misie. No tak poďme si zahrať túto. To si poďme zahrať. Like
switch charged one of those strange pillars. Another pillar powered up. Just one more of those and that dome will be supercharged. That's the last one. Thank God. Main teleporter activated. Warning, crowd control situation. Or should I say, you. The enemy is at the gates, my minions. Attack! Death to humans. Human. Nič zvláštne nepriateľia v tejto misii. That might have done the trick. Try to find an opening into the castle. There's got to be a way inside the castle. They really don't like guests, do they? Tak, ešte dva switche. Ešte posledný. Laser gate deactivated. Tak, teraz nájsť laser gate, ale tak stačí nám sledovať šipku. Zelenú šipku na radare. Veľká radiácia, veľký level radiácie. That's a heavy weapon power up. Tu by sa mal nejaké vylepšenie nachádzať. No jasne. Štítek určite. Tady. Nice. Budeme sa musieť dostať na druhú stranu. Počkať, preskočíme to? Asi to nepreskočíme. Aha, teď auto. Tak tento beam je úplne najlepšia zbraň. Sekundárna. To je dosť nepríjemný a tuhý nepriateľ. A ten robot, čo to je? Nejaký monštrum. Už bude bosak. Tu už by mal byť bosak. Aby nás ešte nezabil. No už je asi jen tam vzadu. You're too late to stop my missiles.
to je busak v tejto úrovni. Taký srandovný. Dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, siedma misia, Spaceport. X1 Alpha, this is Central. Code 7X on a high profile 1099 in progress. Megalito... Si naozaj zahráme len chvíľu. ...maniac has taken control of the LAX Spaceport. LAPD SWAT... Bude to posledná misia, ktorú si zahráme dneska. Megalito and company are holed up in the Space Tower restaurant. Take back the Spaceport, rescue any hostages. Bring in Amora Manos, dead or alive, over and out. Poďme si vyskúšať túto novú zbraň. Toto fúzne torpedo. A škoda, že ešte nemáme elektrický a tento Gatling. Tak, nové zbranie si vyskúšame aspoň. The little doctor has turned LAX into a fortress. Take him and take back that spaceport. There should be some deactivation panels around. Use them, sweetheart. To Gatling tiež nemám rád, tento laserový. Táto shockwave je celkom silná, ale iba na podzemné ciele platí. Podzemné. Make him pay! Make him pay. Dobre, dámy a páni, to by bolo pre dnešok všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Tak. Čaute. A užite si víkend. Aj keď zajtra je ešte piatok. Aj tak.